Edward Phillips Oppenheim, Dve staré dievky. Erneston Grant bol nepochybne prvotriedny detektív, ale ako cestovateľ po devonshireských bočných cestách, vypomáhajúci len mapou a kompasom, bol hotový babrák. Po 2 hodinách studeného, mokrého a bezúčelného cestovania sa na ňo vypočítavo díval i jeho tučný biely psík Flip, schúlený pod hromadou handier. Grant priam v zúfalstve zastal s fučiacim autom na vršku najnevľúdnejšieho kopca, do akého kto kedy nútil Fordku štverať sa prvou rýchlosťou. Zostal sedieť a poobzeral sa po okolí. Na všetky strany bol rovnaký výhľad. Zalesnené, neuveriteľne hlboké údolia rozdeľovali zvlnené priestranstvá pastvísk. Nikde nebolo vidieť obrábanú pôdu, na nekonečných hektároch sa ani len neukázala pracujúca ľudská bytosť a po ceste neprešiel ani jediný voz. Nikde nebolo vidieť cestnú značku, ani dedinu alebo prístrešie. Jediné, čo ho bolo všade nadostač, bol dážď a hmla. Sivé vence hmly viseli nad pastviskami a vyzerali ako padajúce vrstvy mrakov, vytrhnuté z obzoru a v diaľke zavesené nad každým priepadliskom. Skľučujúca, stiesňujúca temrava. Rovnomerný dážď sa pretekal vo vlhkosti s hmlou. Hneď popoludní to bol na oko pekný dáždik. Stekal z oblohy šikmo po horskom svahu, ale už dávno sa prestal pretvarovať, že nie je odporný, studený a nepríjemne vlhký. Flip vystrčil ňufák a znechutene vetril. Grant si zapálil fajku a pomaly, ale výrečne, potichu preklínal. Takýto kraj. Široko ďaleko nie je jedinej cestnej tabule na nekonečných plochách, jediného farmárskeho domu alebo dediny. A mapa. Grant mrzuto preklínal človeka, čo ju kreslil, tlačiara, čo ju tlačil a obchod, kde ju kúpil. Keď skončil, Flip mu na súhlas jemne zabrechal. Tu kdesi by mala byť dedina Nid, zahundral si Grant. Posledná značka v tomto prekliatom kraji oznamovala, že do Nidu je 9 kilometrov. Odtedy som už prešiel najmenej 18. Nikde nebola značka ani naľavo, ani napravo, ale dedina Nid ako by sa bola do zeme prepadla. Očami prebehol hustnúcu tmu pred sebou. Keď sa mraky trochu zdvihli, zazdalo sa mu, že vidí na veľkú vzdialenosť, ale nikde nič nenaznačovalo ani dedinu, ani ľudský príbytok. Zimomriavky mu behali po tele, keď si pomyslel na cestu, ktorou sa sem dostal a keď si predstavil, že by sa po nej mal vrátiť. A práve vtedy, keď sa naklonil a chcel zmerať vodu vo vriacom chladiči, zrazu v diaľke naľavo zazrel slabé blikavé svetlo. Okamžite vyskočil z auta. Vyškriabal sa na kamenný múr a dychtivo hľadel tým smerom, odkiaľ ho zazrel. Nepochybne to bolo svetlo. Veď okolo toho svetla musí byť dom. Očami vystopoval hrubú cestu, ktorá tá viedla. Zišiel dolu do auta, nahmatal spojku, odviezol sa asi 0,5 kilometra a potom zastal pri bráne. Poľná cesta na druhej strane bola strašná, ale taká bola aj hradská. Otvoril bránu a prešiel cez ňu, všetkými zmyslami sústredený len na túto prácu. Ak tadeto vôbec voľačo chodilo, tak očividne iba príležitostne sedliacky voz, aký si už vedel dobre predstaviť, bez pérovania, s deravým došteným dnom a s veľkými pomaly sa krútiacimi kolesami. Jednako len napredoval. Pohyboval sa po okraji obrovského úšustu. Na svoju radosť prešiel po spustnutom poli, druhou bránou vyšiel akoby až po samé oblaky a pustil sa dolu po čudnej ceste, ktorá sa hadila ako vývrtka
až sa mu nakoniec rovno pred očami ukázalo svetlo. Prešiel popri zanedbanej záhrade, auto zastavil pred rozvalenou železnou bránou a keď ju zavrel za sebou, niekoľko metrov prešiel po trávnatom a rozmočenom chodníku, až prišiel k dverám vidieckého domu, ktorý kedysi mohol byť celkom obstojný, ale teraz, hoci na poschodí blikalo svetlo, vyzeral ako najsmutnejšia budova, akú si človek vo svojej fantázii vie predstaviť. S malou nádejou na prijatie, ale s nesmiernou úľavou pri predstave, že bude mať strechu nad hlavou, Grant zišiel dolu a zaklopal na dubové dvere. Z domu bolo počuť, ako zapaľujú zápalky. Z ľavej izby preniklo svetlo sviečky oknami bez žalúzií. Na chodbe bolo počuť kroky a dvere sa otvorili. Grant sa ocitol z očí voči žene, ktorá držala sviečku tak vysoko, že jej črty na poli osvetľovala a na poli zatieňovala. Jednako však postava prezrádzala istú dôstojnosť, čo si hneď v prvých sekundách pri dverách jasne uvedomil. Čo si prajete? Opýtala sa. Grant si sňal klobúk a pomyslel si, že už svojim výzorom dáva jasnú odpoveď. Z nepremokavého plášťa mu stekali potoky vody. Tvár mal vyštípanú od zimy. Cestujem a zablúdil som, vysvetľoval. Celé hodiny som sa usiloval nájsť tu takú dedinu alebo hostinec. Váš dom je prvé ľudské obydlie, čo som zazrel. Mohli by ste ma prenocovať? Je takto s vami? Vypytovala sa žena. Som sám, odvetil. Pravda, okrem tohto psíka, dodal, keď počul, ako Flip nádejne zavrčal. Žena rozmýšľala. Auto by ste si mohli zatiahnuť pod kôľňu naľavo pri dome, povedala. Potom môžete prísť dnu. Urobíme pre vás, čo sa dá, ale veľa to nebude. Som vám veľmi vďačný, vyhlásil Grant celkom úprimne. Všimol si, že kôľňa je vo veľmi zlom stave a sú v nej len sedliacké vozy. Pustil Flipa a vrátil sa k domovým dverám, ktoré si nechal otvorené. Pukot polien ho doviedol do obrovskej kamennej kuchyne. Pred kozubom na stoličke s vysokým operadlom sedela druhá žena. Ruky mala na kolenách a tak túžobne sa dívala na dvere, ani čo by niekoho čakala. Aj ona bola vysoká, stredných rokov, ale ešte vždy mala peknú postavu a jemné črty. Žena, ktorá ho pustila dnu, sa skláňala nad ohňom. Začudovane hľadel z jednej na druhú. Nápadne sa podobali. To je od vás veľmi láskavé, dámy, že ste ma pritúlili, začal. Flip, správaj sa slušne, Flip. Pred kozubom ležal obrovský ovčiarsky pes. Flip ani na chvíľu neváhal, bežal k nemu a zúrivo zaštekal. Pes s nádychom mierneho prekvapenia vstal a vyčkávajúco hľadel do zeme. Flip sa usalošil na uprázdnené miesto, spokojne sa vystrel a zavrel oči. Musím sa ospravedlniť za psíka, pokračoval Grant. Veľmi je mu zima. Ovčiarsky pes sa o kúsok odtiahol, sadol si a možno premýšľal o veci. Medzitým žena, čo mu otvorila, z kredenca vytiahla šálku s tanierikom, peceň chleba a pôltik slaniny, z ktorého odkrojila zo pár rezňov. Stoličku si priťahnite k ohňu, vyzvala ho. Máme toho veľmi málo na ponúkanie, ale prichystám vám dačo na jedenie. Naozaj ste dobré Samaritánky, vrúcne vyhlásil Grant. Sadol si naproti žene, ktorá sa dovtedy neozvala ani slovkom. A ani na chvíľu z neho nespustila oči. Udivovalo, že sa tak jedna druhej podobajú a že obidve mlčia. Mali podobné šaty. Zdalo sa mu, že sú to ťažké šaty a že ich na sebe majú priveľa. A hnedé, už šedinami pofrkané vlasy si česali presne takým istým spôsobom. Šaty patrili do iného sveta.
Práve tak aj reč a spôsoby. Ale jednako bol medzi nimi zaujímavý a zreteľný rozdiel. Len tak zo zvedavosti, spýtal sa Grant. Ako ďaleko je odtiaľto dedina Nid? Nie ďaleko, odvetila žena, ktorá pred ním nehybne sedela. Kto pozná cestu, tomu je to dosť blízko. Ale cudzí ľudia sú pochabí, keď veria týmto cestám. Mnohí sa o to pokúšali a zablúdili. Žijete tu tak o samote, osmelil sa. Tu sme sa narodili, odvetila žena. Ani sestra, ani ja sme nemali chuť cestovať. Slanina sa začala pražiť. Flip otvoril jedno oko, oblízal si papuľu a sadol si. O pár minút bolo všetko prichystané. Za vrch stôl pristavili stoličku s vysokým operadlom. Mali čaj, slaninu s vajcami, veľký peceň chleba a hrudku masla. Grant si sadol za stôl. Vy ste už večerali? Opýtal sa. Dávno, odvetila žena, čo mu prichystala jedlo. Nech sa vám páči, jedzte. Sadla si na druhú dubovú stoličku rovno naproti sestre. Grant s Flipom po boku začal jesť. Dávno ani jeden nemali nič v ústach a na chvíľu obaja šťastne zabudli na všetko okrem bezprostredného okolia. Ale keď si Grant po druhý raz nalieval čaj do šálky, zadíval sa na hostiteľky. Obidve si otiahli stoličky od ohňa a dívali sa na ňo. Prezerali si ho bez zvedavosti, ale tak úprene, až ho to zmiatlo. Tedy si prvý raz všimol, že hoci sa mu postupne jedna i druhá prihovorili, medzi sebou nepreriekli ani slovo. Ani sa to nedá vypovedať, ako veľmi mi chutí, povedal Grant odrazu. Obávam sa, že vám musím pripadať hrozne hltavý. Nebodaj ste už celý čas nič nejedli, povedala jedna. Od 12:30. Cestujete pre zábavu? Až podnes som si to aj ja myslel, odvetil s úsmevom, na ktorý nebolo odpovede. Žena, ktorá ho pustila dnu, pritiahla si stoličku o kúsok bližšie k nemu. S istým údivom si všimol, že to isté urobila aj jej sestra. Ako sa voláte? Ernston Grant, odvetil. Smiem vedieť, komu vďačím za pohostinstvo? Volám sa Matilda Kresková, ozvala sa prvá. A ja Anabel Kresková, povedala druhá. Bývate tu sami? Zase sa osmelil. Bývame tu celkom sami, prisvedčila Matilda. Nám sa to tak páči. Granta to ešte väčšmi zmiatlo. Ich reč mala zvyčajný devonshireský prízvuk a samohlásky pri výslovnosti mäko splývali, ale ináč bola skoro celkom správna. Zdalo sa mu však neuveriteľné, že by z vlastnej vôle chceli bývať na takom opustenom mieste. A vy tu gazdujete? Vytrvalo sa vypytoval. Máte tu na blízku nádenícke chalupy alebo dakoho po ruke? Matilda zavrtela hlavou. Najbližšia chajda je 5 kilometrov odtiaľto, zdôverila sa mu. Už sme prestali obrábať zem. Máme 5 kráv. S tými nemáme veľa oštary. A dáku hydinu. To je pustý život, zašepol. Nám to tak ani nepripadá, meravo povedala Anabel. Obrátil si k ním stoličku. Flip uspokojene zavrčal a vyskočil mu na kolená. Kde nakupujete? Opýtal sa. Každú sobotu sem chodí poslík z Exfordu, povedala mu Matilda. Nepotrebujeme toho veľa. Všimol si, že veľká izba je čudne prázdna, bez nábytku. Poobzeral sa okolo seba a videl plno tienistých miest, neosvetlených jednoduchou petrolejovou lampou. Obidve ženy bolo len matne vidieť, ale za všetko zuba zablislo väčšie svetlo a vtedy si ich lepšie obzrel.
Tak úžasne sa podobali jedna druhej, že celkom dobre mohli byť dvojčence. Prichytil sa, že rozmýšľa nad ich minulosťou. Kedysi museli byť krásne. Rád by som vedieť, či smiem aj naďalej nadužívať vašu pohostinnosť a poprosiť vás o divan alebo posteľ, kde by som sa vyspal. Opýtal sa po trochu dlhšej prestávke. S hoci čím sa uspokojím, chvatne dodal. Matilda ihneď vstala. Z police nad kozubom vzala druhú sviečku a zapálila ju. Ukážem vám, kde môžete prespať, povedala. Granta to na chvíľu prekvapilo. Náhodou pozrel na Annabel a prekvapil ho náhly čudný výraz. Priam zlomyselný výraz tváre. Zohol sa, aby ju lepšie videl v kruhu svetla z lampy a pochybovačne si ju prezeral. Výraz, ak tam vôbec nejaký bol, už zasa zmizol. Dívala sa na ňo s takým výrazom v tvári, ktorý sa mu vonkoncom nepodarilo pochopiť. Račte ísť so mnou, pozvala ho Matilda. Grant vstal. Flip sa obrátil. Naposledy vyzývavo zabrechal na obrovského ovčiarskeho psa, ktorý sa usalašil ďalej od kozuba a keď nedostal uspokojujúcu odpoveď, odcupkal za pánom. Prešli mohutnou, ale skoro prázdnou halou a po dubových točitých schodoch vyšli na prvé odpočívadlo. Matilda chvíľu postála a načúvala pred izbou, z ktorej Grant videl prenikať svetlo sviečky. Máte tu ešte aj druhého hostia? Opýtal sa. Annabel má svojho hostia. A vy ste môj, odvetila. Poďte za mnou, prosím. Zaviedla ho do spálne, kde okrem obrovskej postele s baldachínom nebolo takmer nič. Sviečku položila na stôl a odhrnula akýsi čudný paplón, ktorým sa prikrývala posteľná bielizeň. Ohmatala plachtu a pochválne prikývla. Grant si uvedomil, že podvedome nasleduje jej príklad. Prekvapene zistil, že posteľ je teplá. Upozornila ho na veľký mosadzný ohrievač do postele a na dlhú rúčku na druhom konci izby, odkiaľ ešte stúpali kúdoly dymu. Čakali ste dakoho na dnešnú noc? Zvedavo sa opýtal. Vždy máme všetko prichystané, odvetila. Odišla z izby, zabudla mu zaželať dobrú noc. Vľúdne na ňu zavolal, ale nič neodpovedala. Počuli aj vyrovnané kroky, keď schádzala po schodoch. Potom bolo zasa ticho. Ticho bolo pod ním dolu, ticho tam, kde bol. Flip oňuchával celú izbu, zavše prejavil príznaky vzrušenia, zavše zavrčal. Grant otvoril okno a zapálil si cigaretu. Veru ti to nezazlievam, psíček, povedal. Čudné miesto. Vonku nebolo nič vidieť a počulo len hučať vodu v blízkom potoku. A dážď čľapotať na okná. Zrazu si spomenul na tašku, nechal si otvorené dvere na izbe a zišiel dolu schodmi. Vo veľkej kamennej kuchyni obidve ženy sedeli presne tak, ako pred jeho príchodom a pri jedle. Obidve sa na ňo pozreli, ale nepreriekli ani slovo. Ak dovolíte, chcel by som si vziať tašku z auta, vysvetľoval. Na súhlas mu prikývla Matilda, ktorá ho vpustila dnu. Vyšiel do tmy, našiel si cestu do kôlne a vytiahol tašku. Obrátil sa, rukou pohmatkal v taške na nástroje, vytiahol odtiaľ elektrický lampáš a vopchal si ho do vrecka. Keď sa vrátil do domu, obidve ženy sedeli na stoličkách a mlčali. Hrozná noc, poznamenal. Ani vypovedať neviem, aký som vám vďačný, že mi tak pohostinne poskytujete prístrešie. Obidve sa na ňo pozreli, ale ani jedna nepovedala ani slovo. Keď došiel do izby, dobre zavrel dvere, ale sklamane sa zamračil, keď zistil, že okrem závory tam nie je nič, čím by sa dali zamknúť. Potom sa sám nad sebou zasmial. On,
Slávny premožiteľ Neda Bulliventa, víťaz v toľkých hrubačkách so šialene odvážnymi chlapmi. Zrazu je nervózny v tomto osamotenom vidieckom dome, v ktorom bývajú dve čudáčky. Je na čase vziať si dovolenku. Zahundral si po podnos. Tečú nám nervy, všakže, Flip, dodal. Flip otvoril jedno oko a zavrčal. Granta to znepokojilo. Je tu čosi, čo sa tomuto psovi nepáči, uvažoval. Som zvedavý, kto je v tej izbe so zapálenými sviečkami. Ešte raz nečujne otvoril dvere a načúval. Skoro nič neprerušovalo ticho. Z veľkej kuchyne pod ním bolo počuť tykať hodiny a spod dvier prenikal pás žltého svetla. Prešiel po chodbe a chvíľu počúval pri izbe, kde horeli sviečky. Ticho bolo absolútne a úplné. Nebolo počuť ani len obyčajný dých spiaceho človeka. Vrátil sa, zavrel dvere a začal sa vyzliekať. V taške na spodku mal automatickú pištoľ. Prstami sa s ňou chvíľu hral. Potom ju hodil naspäť. Baterku si položil na peľasť. Kým si ľahol, ešte raz sa vyklonil von z okna. Rozvodnený potok húčal ešte mocnejšie ako predtým. Prestalo pršať, ale obloha bola čierna a bezhviezdna. Trochu sa zachvel, obrátil sa a uložil sa do postele. Nemal ani predstavy, koľko je hodín. Ale vonku bola práve taká tma ako predtým, keď ho zrazu prebudilo Flipovo tiché zavrčanie. Pes zhodil zo seba prikrývku pri nohách postele a Grant mu videl oči, prenikavé malé svetelné body, žiariace v tme. Chvíľu celkom ticho ležal a načúval. Hneď vybadal, že v izbe niekto je. Povedala mu to vlastná rýchla intuícia, hoci ešte vždy nezačul nejaký zvuk. Rukou pomaly hmatkal po peľasti. Vzal baterku a rozsvietil. Potom nevdojak vykríkol a klesol nazad. Na krok od neho stála Matilda, ešte vždy celkom oblečená ako cez deň, a v ruke vystretej k nemu mala najstrašnejšie vyzerajúci nôž, aký kedy v živote videl. Zišiel z postele a uvedomil si, že ho to poriadne vyľakalo. Baterkou si na ňu svietil. Čo chcete? Opýtal sa a prekvapilo ho, že sa mu trasie hlas. Na akú neplechu sa chystáte s tým nožom? Teba chcem, William, odpovedala a v hlase jej zaznievalo sklamanie. Prečo sa zdržiavaš tak ďaleko odo mňa? Zapálil sviečku. Triasol sa mu prst, ktorý na spúšti automatickej pištole celé 2 nekonečné minúty nútil Bulliventa stáť s rukami hore. Ale keď sa po izbe znovu rozlialo svetlo, cítil sa istejší. Hoďte ten nôž na posteľ, rozkázal. A povedzte mi, čo ste s ním chceli urobiť. Hneď poslúchla a naklonila sa k nemu. Chcela som ťa zabiť, William, doznala. A prečo? Spýtal sa. Žalostne zavrtela hlavou. Lebo to je jediný spôsob, odvetila. Poprvé, ja sa nevolám William, protestoval. A po druhé, čo tým chcete povedať, že je to jediný spôsob? Pochybovačne a smutno sa zasmiala. Nemal by si zapierať svoje pravé meno, povedala. Si William Fulsham. Hneď som to vedela, hoci si bol preč tak dlho. Keď tamten prišiel, dodala a ukázala na druhú izbu. Annabel verila, že to je William. Nechala som jeho, nech si ho má. Vedela som. Vedela som, že prídeš, keď ťa budem čakať. Otázku mojej totožnosti teraz nechajme na pokoji, vyzvedal ďalej. Ale prečo ste ma chceli zabiť? Čo tým chcete povedať, že je to jediný spôsob? To je jediný spôsob, ako si udržať chlapa, odvetila.
S Annabelou sme si to povedali ešte vtedy, keď si nás opustil. Vedel si, že ťa obidve ľúbime, William. Obidvol si nám sľúbil, že nás nikdy neopustíš. Pamätáš sa? Tak sme tu sedeli a čakali sme ťa, kým sa vrátiš. Nič sme nepovedali, ale vedeli sme. Rozumiete tým, že ma chcete zabiť, aby ste si ma tu navždy udržali? Vytrvalo nástojil. Zaľúbene hľadela na nôž. To nie je zabiť, povedala. Nechápeš. Už nikdy nebudeš môcť odísť. Vždy tu budeš. Začal chápať a hrozná myšlienka mu preblesla hlavou. A čo je s tým človekom, o ktorom si sestra myslela, že to je William? Opýtal sa. Ak chceš, môžeš ho vidieť, živo odvetila. Môžeš vidieť, aký je pokojný a šťastný. Možno budeš ľutovať, že si sa zobudil. Poď so mnou. Vzal nôž, vyšiel za ňou z izby na chodbu. Spod dvier vychádzal tenký pásik svetla. Toho svetla, čo mu bolo majákom na ceste. Ticho otvorila dvere a nad hlavou držala sviečku. Na inej, obrovskej posteli s baldachínom, ležal chlap s roztrapatenou bradou. Tvár mal bledú ako posteľná plachta a Grant hneď na prvý pohľad videl, že je mŕtvy. Pri ňom na stoličke s vysokým operadlom meravo sedela Annabel. Keď vošli, zdvihla prst a zamračila sa. Ponad mŕtvého pozerala na Granta. Ticho, pošepla. William spí. Keď prvý záblesk brieždenia prenikol cez temnú hradbu mrakov, zmetený a roztrapatený človek s tučným bielým psíčkom dokrivkal do dediny Nid. Pri pohľade na mosadznú tabuľku na dverách si odľahčene vydýchol a z posledných síl stlačil zvonček. Hneď sa otvorilo okno a vystrčila sa z neho mužská roztrapatená hlava. Len pomaly, zvolal. Tak čo vás bolí? Grant pozrel nahor. Časť noci som strávil na Majeri. Niekoľko kilometrov odtiaľto, kričal. Je tam mŕtvý chlap a dve šialené ženské a mne sa pokazilo auto. Mŕtvý chlap? Opakoval doktor. Videl som ho. Cestou sa mi pokazilo auto, ináč by som tu bol už prv. O pár minút som dolu pri vás, sľuboval doktor. O chvíľu sedeli obaja v doktorovom aute a viezli sa nazad na Majer. Rozvidnelo sa a vyjasnilo a o krátky čas zastali pred domom. Na ich klopanie sa nikto neozval. Doktor stisol kľučku a otvoril dvere. Vošli do kuchyne. Oheň vyhasol, ale Matilda a Annabel sedeli na stoličkách s vysokým operadlom. Bez slova sa pozerali jedna na druhú, oči mali vypleštené. Keď vošli tí dvaja, obrátili hlavy. Annabel spokojne prikývla. Aha, doktor, zvolala. Pán doktor, som rada, že ste prišli. Isto viete, že sa vrátil William. Prišiel si ma vziať. Leží v izbe, ale nemôžem ho zobudiť. Sedím pri ňom, držím ho za ruku, rozprávam sa s ním, ale on neprehovorí ani slovo. Tak zdravo spí. Zobudíte mi ho, prosím. Ukážem vám, kde leží. Vyšla z izby a doktor za ňou. Matilda počúvala ich kroky. Potom sa obrátila ku Grantovi s čudným úsmevom na perách. S Annabelou sa nerozprávame, vysvetľovala. Pohádali sme sa hneď, keď si od nás odišiel. Nezovárali sme sa už toľko rokov, že som už aj zabudla, ako dávno to je. Ale bola by som rada, keby jej takto povedal, že ten človek, čo tam hore leží, nie je William.
Bola by som rada, keby ju niekto presvedčil, že William si ty a že si prišiel vziať mňa. Sadni si, William. Len čo doktor odíde. Hneď založím oheň a uvarím ti trochu čaju. Grant si sadol a cítil, ako sa mu znovu roztriasli ruky. Žena na ňo milo hľadela. Dlho si bol preč, pokračovala. A všade by som ťa poznala. Čudné, že ťa Annabel nespoznala. Zavše si myslím, že sme spolu žili tak dlho, že až stratila pamäť. Som rada, že si doviedol doktora, William. Annabel teraz pozná, ako sa mýlila. Na schodoch sa znovu ozvali kroky. Vošiel doktor. Chytil Granta za ruku a odviedol ho bokom. Máte pravdu, povedal vážne. Ten chlap hore je chudobný pocestný klampiar, ktorý je už vyše týždňa nezvestný. Myslím, že je mŕtvý najmenej 4 dní. Jeden z nás tu musí zostať a druhý pôjde na policajnú stanicu. Grant horúčkovito schytil klobúk. Ja pôjdem na políciu, povedal.